Kam chodí skipper čúrať? Predstav si, že si skipperom na katamarane a tvoje miesto je tu, v tejto diere. Popravde ja mám túto trucovňu celkom rád, no v noci to na teba príde. A do vecka v lodi sa dostaneš iba cez kajuty hostí, ktorých nechceš rušiť pri spánku či inej činnosti. My chlapci v Stredomorí problém nemáme, do mora. Dievčatá, skipperky, tieto majú ťažšie, ale z tajného zdroja viem, že to riešia rovnako. V takej Británii tam je to vraj na basu, obnažovanie sa na verejnosti, čo je dobré, aby ťa nik nevidel. Riešenie? Ideálne je, keď má Kaťoš takéto rozloženie, že do vecka sa dá vojsť z chodby. Je dokonca aj verzia, kde je skipperská kúpeľňa v druhom plaváku. Úprimne, fakt to nechceš použiť. Medzi katamaranmi sú aj iné rozdiely. 40-ka tá má WC a sprchu kombinovanú, takže rovnako ako plachetnica. Pred osprchovaním sa musíš všetko pozakrývať. 42 má už väčšinou v 2 zo 4 kúpeľní plnohodnotný sprchový kút. Taká 450 už má 4 plnohodnotné sprchové kúty. V komentároch mi môžeš napísať, ktorú verziu chceš videoprehliadku. 40, 42 či 450.